Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. V časti pre začiatočníkov v kapitole reťazce nás čaká posledné video, posledná úloha. Troška si ten kód zjednoduším. Vyhodím tento riadok. Aj tento koniec. Vrátim ten apostrof na koniec. Tu nemusí byť žiadna medzera. Môžem si to dať skrášliť. A ideme sa učiť niečo nové. Skúsme, čo by sa stalo, keby som na úvod dal spätný apostrof. A nakoniec, dajme tomu obyčajné úvodzovky. Spustím to. A máme tam chybu. Neočakávaný koniec vstupu. Ak sme začali spätným apostrofom, tak musíme aj spätným apostrofom skončiť. To platí pre hociakú kombináciu. To znamená pre kombináciu úvodzoviek, apostrofov, spätných apostrofov. Samozrejme je možné to rozdeliť aj nasledovne. Tu by som dal ukončovací spätný apostrof. Potom by som tam dal, že plus obyčajné úvodzovky. Nechám tam medzeru. Takto, takto. A opäť spätné apostrofy. Takto by to mohlo fungovať. Skúsime to spustiť. Áno, je to presne tak. Takže, ale kto by to takto robil? Práve preto používame ten spätný apostrof, aby sme si ušetrili prácu, aby sme nemuseli používať to plus. Ale je to možné. Dôležité len to pravidlo, že akým znakom začneme, takým aj skončíme. Nemôžeme to jednoducho skombinovať. No a sa môže stať, že by sme chceli použiť, dajme tomu, priamú reč. Vtedy to môžeme urobiť takto. Už nebudem potrebovať žiadne argumenty. Takže môžeme to dať všetko preč. A mohli sme mať takýto text. Yeti hovorí. Teraz dáme úvodzovky. Programovanie s Yetim. Kodiri slovensky. To hovorí ten Yeti. Bude to fungovať, alebo nebude? Môžeme si to vyskúšať. Funguje to. Fungovalo by to aj tak, keby sme tu použili obyčajný apostrof a ukončili to obyčajným apostrofom. Ale nesmieme robiť tú kombináciu, že začneme jedným znakom a skončíme druhým. Toto by nemohlo byť na konci. Ale vnorenie je možné. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.